Tak, ahojte, ja som Ninka a chcela som vám predstaviť moje prvé video a mám 8 rokov a veľmi som chcela natáčať na YouTube. Takhle som nevedela, ako sa to dá na ten YouTube natáčať, ale konečne, keď som dostala môj notebook, som videla, ako sa to natáča, kto to natáča, jak sa to natáča a ako sa dávajú odbery a lajky. No a chcela som vám niečo povedať o môjom kanáli, ktorý sa volá LPS Nufinka a jak budem natáčať, ako budem natáčať, kedy budem natáčať, aké video a obsah. Proste obsah. Takže tento týždeň by som nemala natáčať žiadne videá, lebo som tu ako nová na tom YouTube a nemala by som natáčať veľmi žiadne videá, ale možno ako niečo by som mohla natočiť, ja neviem, moje prvé video, jak to natáčam a tak. No ale teraz vám to všetko poviem a potom vám to ukážem, ako sa to jak natáča. No, takže každý pondelok na ten minulý týždeň by malo výjsť jedno kratučké videjko, 5 minútové, ešte neviem, ako ho nazvem, ale tak. Bude to približne 12, 13, 10 častí toho videjka a takto. To je môj zajac. Vlastne Ňufko. Po ňom má moje meno. Je takýto. No ale takže tak. Takže utorok by som nemal nič natáčať. V stredu tiež asi nie. Teraz tam niečo ukusuje. No malý okuskajko. No to je. Takže. Je veľmi zlatý. Na teda. Takže v útorok, v stredu asi nič, potom by mi malo výsť nejaké 15-minútové video Neukusuj tie dosky. No, o tom, ako natáčam, ako neviem, kto to natáčal, lebo Slúcka 1, oficiál, natáčala Elis TVU, ako začínala ona. Takže ja chcem niečo takéto natáčať tiež. Bude to mať tiež približne ako na 15 minút. Takže tak. Potom, áno, túto sobotu majú prísť ku mne kamarátke na nejakú party, tak by som si nimi chcela natáčať nejaké video. Bude to video o mojich narodeninách a rozbalenie darčekov a tak. Takže tak. Potom by som chcela natočiť jedno 3-minútové video o mojom zajačikovi. Tam ho vidíte. Miesta. Takže toto bol môj zajačik a chcem o ňom natáčiť video. Bude sa volať Ňufko. Možno Ňufinka. No, pravdepodobne je to samička. No, áno, je to samička, ale my sme si zvykli ho volať Ňufko, takže ho voláme Ňufko. A takže tak. Budem natáčať, nájdete mať pod menom Lobso Ňufinka, Ňu veľké a ešte som vám chcel niečo upozorniť, že my v lete pôjdeme na jednu dovolenku, tak zoberiem niekoľko psov a budem tam natáčať s mojou sesternicou. No a ešte v lete sa ma dneska bratranec spýtal, či môže natáčať so mnou. Ja som povedal, že áno. Keď si nájdete na YouTube jednu youtuberku, takže on s ňou natáčal. No a tak. Niekedy vám poviem jej meno. Takže tak. No a dúfam, že sa vám môj kanál bude páčiť. Takže tak, zaostri sa. Takže tak. No tak, čauko.